ešte ďalšia skupinka. Som štvrtá. Ešte ma nevidia. Koľko tam robiť metrov? 130, takže za chvíľu. Za chvíľu, hej. Dobre, dobre. Slova, sekundy. Goli body, sekundy. Kunda piča, kurva. Easy, chlapci, dám kope easy. Napríklad je toľko šutrov. Rytko. Dobre, aj. Dobre, dobre, idete. Máme vzduch, kamo. Ja 100 metrov už prešlo. To sú plechovky, to už sme tu. No nikto tu nie je. Haló? Guess what? Aha, dobre, to sa to podarilo. Kamu pláš? No. Pojďte. Ďakujem. A čo máme? No dobre, chlapci, takže máme tu plechovky, máme loptu, máme čiaru skade, každý hádže raz. Keď to hodíte všetci, idete ďalej. Keď to znamená každý, ide raz, hodí, ide ďalší, a ja budú všetky na zemi, ideme ďalej. Dobre, tak. Takže nech sa páči, môžete začať. Ja bude dobre, ja. A pojďme, že je takto. Dobrá. Ďalší. Zatiaľ dobre idete. Dobrá. Čiže každý trafil. Čo to bude ťažšie? No, Filip. Skús tak od zeme, to sa poviem, nebude tak veľa. Ja som úplne nevadí, nevadí. To je proste, no, vy sa tlačí. To dáš. Uch, je to... Magálne slobí. Čo je to? Je to to? Je ja? Hop! Čo? Neviem. Skúsek od zeme, to bude najľahšie. Ale to tamto spravím. Skoro to spadá inak. Tak zatiaľ to nejde. Uvidíme teraz. Á, je tam. No, to bolo tesné. Čo ide? Máte skúsa takú ľavu, skúsa takú ľavu, to je najväčšia, väčšia teda. Urobíte rekord asi. No, pekne. No dobre, to ide, byste, poď dať. Som slepý, to som. Poď. No, dobre. Takže čo vám ukazuje buzola, nemáte si? Koľko máš stupňa? 180. Takže vlastne rovno. Počkať. No vlastne rovno ideme. Skús 232. Ja myslím, že to máte... Máte tak, že od štátku ste išli 292. Od prvého stanovišťa ste išli 338, od druhého ste išli 350 a od tretieho máte ísť 232. 232, okej. Okay.
takže to by bolo nejak tak. Teraz musím natočiť. Tam padne idem. No, povedzme, že tak nejakým tamtým smerom, hej. Povedzme. Takže ideme. Tam? Hej, proste rovno. Tak ideme. Majte sa. No, prvý pokus, nebyš mi ísť rovno do kopca. Jojo! Jojo! Poď náspäť. Čo? Poď náspäť. Prečo? Ty si istý, že to máš dobre? A to bude, to ideme. Kam inám mám ísť? Čo? 232. 232, poď. Áno. Držím. 232, hej. Dole, tam. Ja mám pokrnúť dole, tam. Počkej, počkej. Ale mám ísť úplne normálne rovno, len to sa nasnaží oné. Musí byť vodorovne, takže to musí byť tak. No, pádom. Potom pojme tam za bočku a potom dole spojme. Takto? Ale dole. Tak môžeme. Počúvaj, takto tam je ísť. Tu by si tie buzali. Vy ste ktorá skupina? Štvrtá? Tu prišla. Tretia. Asi. Nie, štvrtá. Štvrtá. Nie, baš. Všetky skupiny zatiaľ išli zle. Hej. No poďte tu. Vám pomôžem. Skúste nájsť aj druhú skupinu, alebo prvú, lebo... A mať? Tu akože počkaj, tak... Keby to mal byť akože žlta tam, tak to dáva zmysel. Takže... Tak vieš, keď má byť žlta medzi tými... Mhm, tak potom to... dobre. Hej. Dobre, chápem, pochopil dobre? Som, hej. Okay. Super. Takže takto po jednom to vylesť. Kolo, hore, stále, rovno a po pravej strane sa ťahá. OK? Hej. A keby niekto tam bol zbludelý, tak im pomôž. Kapíš, keď budete hore, nekričte, že by vás nepočuli ďalší. Palica. Au! Au! Odorezal. Máš pravý krvát. To je jedna vlastná, umieš to.